Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri halloweenskom špeciáli, v ktorom si povieme top 5 záhadných bytostí vo svete. Našiel som článok, v ktorom bolo rozpísaných až 10 týchto bytostí, akurát, že som sa rozhodol, že také tie najmainstreamovejšie do tohto videa nedám, pretože o tých hovorilo už XY youtuberov a kopec iných osôb, takže bytosti ako Bigfoot, Yeti, Loch Nesska tu nečakajte. Ja sa vždycky snažím byť za to, byť čo najoriginálnejší a není to len čo sa týka YouTube videí, ale celkovo v mojom osobnom živote. Nechce sa mi moc opičiť po niekom a podobne byť nejaký mainstreamák, to ma absolútne že neláka. Takže toľko na začiatok. No a ako obvykle si v tomto videjku predstavíme bytosti podľa môjho názoru od najhoršieho po najlepšiu. Takže máte sa rozhodne na čo tešiť. Takže prvou našou záhadnou bytosťou v tomto videjku je Olgoj Chorchoj. I hneď ako som túto bytosť zbadal na obrázku, tak som sa najskôr zastavil, že čo? To vyzerá ako obyčajný červík, jak to môže byť záhadná bytosť. Ale o chvíľku zistíte, prečo tomu tak není. Okrem toho som si i hneď uvedomil, že vlastne má veľmi podobný výzor jednému z najnovších Pokémonov. Takže toto ma celkom aj fascinovalo, že sa tvorcovia Pokémona snažili tvoriť Pokémonov podľa takýchto nejakých legendárnych stvorení. Konec koncov, keď som premýšľal o tom, či spomenúť v tomto videu aj tú Loch Nessku, tak som chcel k nej spomenúť, že podľa nej to pravdepodobne spravili Pokémona Laprasa, ktorý patrí medzi mojich najobľúbenejších z prvej generácie. Takže toľko k tomuto, no ale teraz už poďme teda k samotnej charakteristike tohto dvora. Tento mýtický piesočný červ údajne obýva púšť Gobi. Medzi starou sadlíkou panuje názor, že ide o nadprirodzenú bytosť, ktorá vylučuje zvláštny druh jedu, ktorý dokáže leptať kov. Svedectiev je pomerne mnoho, no vedci sa k existencii tohto tvora stavajú skôr skepticky. Na štvrtom mieste tu máme tvora s názvom Ogopogo. Táto jazerná obúda má podľa legend svoj domov v jazere Okanagan v Britskej Kolumbii v Kanade. Objavuje sa v príbehoch domorodských kmeňov a starou sadlíkov. Viacerí z nich údajne túto obúdu aj videli, no neexistujú pravdepodobne žiadne dôkazy. Podľa svedkov pripomína Ogopogo vyhynutého basilosaura, druh obrovskej veľryby, ktorý žil v období pred 40 miliónmi rokov. Posledné údajné zahliadnutie Ogopoga pochádza z roku 2018. Podľa skeptikov však ide len o mytologický príbeh. Na treťom mieste sa v našom videu umiestnila bytosť s názvom Mothman. Tento motýlý muž pochádza z folklóru západnej Virgínie, USA. Možno ho poznáte aj vďaka filmovému spracovaniu Proroctvo temnôt z roku 2002. Mothman sa údajne pohyboval v mestečku Point Pleasant v rokoch 1966 a 1967. Noviny vtedy priniesli mnoho článkov o svedkoch, ktorí s bytosťou prišli do kontaktu. Malo ísť o človeka podobnému vtákovi s veľkými motýlimi krídlami. Mothmanovi niektorí pripisujú vinu za pád mostu Silver Bridge v roku 1967, pri ktorom zahynulo 46 ľudí. Svedkovia zase tvrdia, že svedkovia za Mothmana omylom označili zvieratá, ktoré neboli v tme schopné dobre rozoznať. Na druhom mieste sa v našom videjku umiestnila Chupacabra. Prvé informácie o krvivačnej bytosti, známej ako Chupacabra, pochádzajú z Puerto Rica, Karibiku. Popis tohto kryptida sa líši. Spomína však plaza alebo jaštera. Údajne masakruje dobytok a pije krv zabitých zvierat. Okrem Karibiku mali túto bytosť zazrieť aj v Južnej Amerike či v USA. S Chupacabrou sa spája mnoho legend. Podľa vedcov však tieto tvory zrejme neexistujú. Z
skúmanie dostupných dôkazov ukázalo, že išlo skôr o psy s istým druhom kožného ochorenia. No a na prvé miesto tohto zoznamu som nemohol dať nikoho iného než Jerseyského diabla. No čo vás asi tak napadne ako úplne prvé, keď započujete tento názov? NHL! Áno, a zrovna teraz, keď nám NHL-ka prenedávno začala, tak ma tento tvor neskutočne fascinuje. A zrovna nedávno som si pozrel aj asi štvorročné video, alebo trojročné, od hokej netradične, kde zrovna Marek hovoril o pôvode názvov jednotlivých tímov, ktoré sú v NHL. A tam zaznel presne aj tento príbeh. No, vypočujte si sami, čo to vlastne Jerseyský diabol je. Jerseyský diabol, alebo Jersey Devil, je legendárna obúda, ktorá má žiť v hustých lesoch Pine Barrens v New Jersey. Podľa legendy ide o 13. dieťa istej Jane Leeds. Tá ho však prekliala a zdravé dieťa sa odrazu zmenilo na demonickú príšeru s kopytami, kozou hlavou, netopierými krídlami a chvostom. Podľa mnohých ide len o obyčajnú legendu. Avšak nájde sa aj nemálo takých, ktorí podľa svojich slov obávaného Jerseyského diabla videli na vlastné oči. Aj tento kryptid sa stal vo svojej domovine silnou značkou a hokejový tím New Jersey Devils na ňo dokonca svojim názvom odkazuje. Tak čo? Páčil sa vám náš zoznam 5 záhadných bytostí v tomto halloweenskom špeciáli? Ak áno, budem určite rád za akýkoľvek váš like, odber, kliknutie na zvonček, alebo za zdieľanie tohto videjka. Ja sa na vás budem tešiť na budúce a dovtedy dovidenia, do počutia.